Banku, aj toto teda je neuveriteľný nápad, ale ľudia vymyslia. Banku v Rio de Janeiro navštívil nezvyčajný zákazník. Na invalidnom vozíku ho priviezla jeho neter a úradničke tvrdila, že si jej strýko chce zobrať pôžičku. Keď však mal žiadosť podpísať, celý čas mlčal, padala mu hlava a neter mu márne dvíhala ruku s perom. Dokonca na neho kričala, aby sa sústredil, že bude hanba a odvezie ho naspäť do nemocnice. Papiere sa potom pokúšala podpísať sama strýkovou rukou, trošku studenou, ale úradnička nesúhlasila a privolala zdravotníkov. Tí napokon zistili, že strýko je už pár hodín mŕtvý. Neter sa snažila sfalšovať jeho podpis, aby sa v jeho mene dostala k pôžičke 3000 eur. Hoci tvrdila, že keď prišli do banky, strýko ešte žil, polícia ju zadržala pre pokus o krádež podvodom a hanobenie mŕtvého. Počujte, ja som si, je to také trošku fakt aj morbidné, ale ja som si pri tejto téme spomenula, ako som sa ja raz v banke strápnila, teda taký trapa som zažila. Nesedel podpis môj, ja som dačo si vyberala peniaze, už si nepamätám, s tým vzorom mojim podpisovým, čo som tam predtým dala. A tá úradnička tam nechcela mi, hovorím, ale tak veď ma vidíte, si hovorím, dofra sa však ma aj pozná, hádam, no tak čo toto, ja tu budem podpisiť sa podvádzať, alebo čo, tak už som aj taká zlostná, pre Boha živého. No tak možno som vtedy, keď som dávala ten vzorový podpis, bola nejaká nesústredená, alebo nekoncentrovaná, alebo som bola jednoducho mimo, už som bola taká zlostná a ona mi na to povedala, tá úradnička, to ste aj teraz, ale podpis nesedí. Inak na to si dávajte pozor, lebo to sa mi vážne stalo. Ona ale mi nechcela uznať. To stalo tiež, ale no. Ja som mal ochotnejšieho úradníka. Ale mi hovoril, že nesedí vám podpisový vzor. A ja, že tak jaký tam mám? A že to vám nemôžem ukázať. A ja, že písmenko. Jakú nápovedu. A on, že takže aha, pochopil, že nie Samuel, ale Samo. A povedal, tak som sa podpísal. A on, že ešte takže a mi naznačil, jak som tam napísal to S-ko a ja, že aha, takto. Ježiš, ale to ty si mal dobre. Svetového. Ja som mal výborného, ja sa nemôžem sťažovať. V jednej osade zomrel Vajda a bola otvorená truhla. Romovia sa chodili s ním lúčiť, plakali a hádzali mu tam veľa peňazí. A moja kamarátka Romka mi hovorila, že a prišiel tam jeden a chytil tie penáze a chcel ich ukradnúť. A ten mŕtvý zakričal, nehaž to. A ja som jej povedala, ako mohol mŕtvý zakričať, však to hádam, nie je možné. A povedala, môže, keď kradne gadžo. Keby kradol náš, tak ho nahá.